ako nič nie je krajšie, ako keď vás dieťa zobudí o 5:30 ráno. Maminka, ľúbim ťa. To stojí za všetky tie trápenia a prebdené noci a neviem čo. Ako som spoznala môjho muža? Keď som mala 18, to bolo obdobie, keď som hľadala, kam patrím. Nejak som neriešila vieru v Boha alebo podobné veci. Bol to človek, s ktorým som sa náhodou stretla na čete. A keď som prišla do Tuniska, tak som mala jednoducho ten divný pocit v sebe, že som doma. Takže prišla som v pondelok a v piatok sme mali sobáš. Dôverovala som Bohu, že jednoducho, ak s ním mám byť, tak s ním budem. A ak s ním nemám byť, tak ma v tom zastaví. Kedy som bola najšťastnejšia. Keď sa narodila, tak som bola šťastná, že ho mám. Že ho konečne vidím. A ty tak podúbkaj. Proste raz prišlo k tomu, že som ju uspávala a som ho proste odvrkla. A vtedy sa na mňa zahnal a jediné, čo ma zachránilo, bolo, že mám dieťa na rukách. Mama, tu je ďobý kamiok. Nerobím dvakrát tú istú chybu a nemám dôvod sa tam vrátať. Lebo by som sa dostala na to isté dno, na ktorom som bola a z ktorého sa snažím odraziť. Mám strach, že príde sem. Podpísala som žiadosť o rozvod a som sa rozhodla byť bez šatky. Vidím to percentuálne dosť vysoko, že proste mi súd vyhovie, lebo súdkyňa je matka po materskej, takže určite bude mať akože pochopenie. Takže dva dni dozadu sme mali súd. Dá sa povedať, že nič sa nevyriešilo, okrem toho, že ideme do nejakej sprostej manželskej poradne a snaží sa teda presťahovať na Slovensko. Musím proste mu dovoliť stretnúť sa so Sabí, lebo že si vybaví papier na to, aby sa s ňou stretával. Akože nejaké predbežné opatrenia na stretávanie zo súdu. Ako keď ho prvýkrát zbadala, tak sa mi skryla za nohy, čo robí vždy, keď sa bojí. A potom v strede mesta mi ju začal trhať z rúk a ako sa mi ju snažil vytrhnúť, tak mi proste takto lakťom zadrbal do hlavy. Tak som mu dala pesťou do žalúdka, nech proste on uvoľní ten stisk. A večer ešte, keď som prišla z polície o nejaký 9, tak ako so slzami v očiach som jej vravila, že sa jej už nič nestane, že proste sa o ňu postarám. A že neviem, že prečo čo robí. Dostala som z nej to, že ju chodil sledovať ku škôlke. Snažila som sa to riešiť aj cez políciu, ale bohužiaľ nemám proste o tom nejaký taký záznam hmotný. Už dlho nie som iba matka, rodič. Dlho som tá zúrivá medvedica, ktorá si chráni svoje dieťa, ale kto iný sa proste o to dieťa má postarať, ak nie je matka, takže aj. Mami, uľubí. Mám pocit, že by mi ho chcel zobrať. Som o tom 100% presvedčená. Čiže 2016 tomto bude 7 rokov oficiálneho sobášu. Viac ako 3 roky sa rozvádzam. A 4 roky to budú, čo som na Slovensku. Ako nie som ten typ človeka, čo by proste dával o sebe vedieť týmto štýlom, ale snažím sa proste poukázať na to, cez čo musí ísť to dieťa, cez proste to, že to dieťa nikto neakceptuje, že nikto neberie do úvahy jej názor. Tak sa teda snažím ukázať ľuďom tu, v čom musím žiť, čo je proste moja každodenná realita a ukázať proste to, že je to všetko zlé, čo sa deje.